ten diamantový dom a podľa názvu skúsiť zistiť, že čo ideme stavať. Veď predsa len dedinu, veď to vám muselo dojsť. Hej, došlo vám, robím si srandu. Tak najprv idem toto celé vyťažiť. Alebo viete čo? Nie, nebudem to tu celé ťažiť, iba tu do terénu postavám tú dedinu. Postavám to iba z dubu. Nie, iba z tohto jedného dubu, poberiem si všetky veci. No, už tu mám nejak spravené. A prvý ešte si dám stop. A postavám prvý dom. Ináč takto vyťažím slnečnice. Keď viete, čo som zistil? Nemusíte tie slnečnice ťažiť. Stačí ich vykopať vodou. Nič som si to neuvedomil. Teda uvedomil až neskôr. Tunak som takto vykopal dzuru. 5x5. Tak pozrime sa, koho tu vidíme. Čo uvidíme? Ja sa to, že voda škodí. Sociálne, lebo sa mi bojíš. No, toto bude plusor. Týmto to vyriešime. Tak treba Endermanovi. Nemal ma čo otravovať. Takže tunak bude žiť nejaký dedinčan kovač, samotár. No čau. Obchodovať už. Majú obchody. Super. Takže čau, toto je tvoj dom. Môžeš tu rovno aj pracovať. No pekne, ty. Kde je? Nevadí. Ešte tu na toto možno takto opravím ako komínek. A najhoršie je na tom to, že počas noci mu tam bude pršať chudáčikovi. No, je to našej komín chlape. Tu idem spraviť druhý dom. Tu vám majú ukázať, že celý proces si ako budem robiť takto. Toto robím možno nejaký rodiny, že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takto si robím pôdorys. Tu dozeme dám takto. A tu nemusím teraz dávať rovno. To môžem dať neskôr. Tu to urobím možno takto zaoblenie. Že toto dám takto 4x4. A musím počítať aj so stinou. Tam mi blok ušiel. Takto. Tu by mohli byť aj dvojité dvere. Mám nož na pary. Takto. Len vlastne dúfam, že hádam ten dedinčan nebude utekať. Kde je? Kde je ten dedinčan? A to tam No, už som sa o to postaral. Žiadny Enderman sa nám spawnovať už nebude. Teda, vlastne žiadny mob sa nám už spawnovať nebude a nikto nás nebude otravovať. Super, zatlieskajte mi. Nie? Tak ja sa zatlieskam sám. Ale keď som tam tak pozeral, jak sa to načítavalo, tak tam mi ukazovalo aj tých usmievavých gastov, aj tých by som tam mohol dať. A teraz je tu a pozerajte. Pozerajte. A keď budem potrebovať, tak krásne spavnem. Počkajte, mne to až teraz došlo. Ja som toho dedinčana zabil. S tým lovenotým príkazom. Mne došlo. Dám ho tu späť. Ako máš obchody vôbec? To nie je. Teraz máš obchody o Necikova. A my vám som spavnul ďalší cok, ale to nevadí. To je jak pri sebe stali, he? Oni už majú aj Nie, oni sa množia. Nie, jedno z toho musí byť decko. Množia sa. Tak, ako čerešnička na torti je tento plod, aby dedinčania nespadli.
tak dám im aj komín. Tu na kým dám takto posilie, aby mali ako skákať zo schodov. A nie, dám im tam plot, aby to bolo bezpečné. Tu na takto im dám rúru, aby mali na čom piec. Kde si zase zdrhol, ty dedinčan? Stavam domček pre dedinčanov. Ja točím. Vidíte, čo ľudia, toto si neodpustím. Som kominer, tu na peču, má popálené nožičky. Toto som si neodpustil. Tak dobre, ďalší to mám postavaný, tu takýte dvoch dedinčanov a dve deti. Je tu jeden, tu je druhý. Takže ľahko. Deti, malé detsko. Haló. Dobre ten dúhec. Hey, levitation. Jak to až nejaký nož teda. Ešte vlastne môžem skočiť do piecky. Samovrajší zničky. To už je noc. A tu na hore majú nejakú tú malú lampášiky, aby sa nebali v noci. Tu na to vyzerá trochu crazy. Tam je to takto. Tak. A viete čo? Vyzerá to pomerne útulne. Takže neviem úplne, či by som chcel v takomto čase reálne užiť. Vyzerá to ale útulne. Hej. No, pod dym. A vychádza hore vlastne dym. Vychádza. Nie, nedočiahne. A z toho zase naopak ide toho dymu zase priveľa. A z tohto nejde žiadny. Áno, kochajte sa mojim barákom. Páči sa? Áno, ja som jeho majiteľ. Tunak by som mohol dať ešte jeden takýto menší. Raz, dva, 3, 4, 5. Tie slnečne sa tak kotravné. Tento dedinčan práve sa snažili do tohto baráku a otvorili dvere. Otrava. Druhé okienko. Pekne. A čo by to bol za barák bez dvoch postelí? Čo? Dobrý? Ale to by tu mohli byť dvaja vlastníci, pravda? Mal to byť ako žart, ale dobrý. Tunak, aby mali čítať také knižky, aby si ich mali na čo zložiť. Nerobím si prdel. Opravené. Dedinčania sa boja dažďa. Zbavím sa im ho. Už neprší. Aha, niekto sa nám tu snaží nasťahovať. Čau. Už máš aj prácu, či toto je tvoja nová práca. A ty si ten kováč. Nechcem do školy, Ja natáčam, čau ľudia.
Tento dom má taký trošku iný tvar, ale mne sa páči náhodou. Vám tiež? Nie? No, ani mne nie. Čo to tu takto zavadza? No, 3 domy. No povedzte. Môže sa to robiť ako dedina, alebo nie? Lebo mám urobiť ešte jeden diel, napíšte mi do komentárov. Ak áno, tak napíšte do komentárov, ak nie, tak napíšte do komentárov. Ja napíšem komentáre áno, nie, aj teda nenapíšem možno. Prosím, napíšte do komentárov napíšte do komentárov a čo bude viac, to natočím. Čau, pa!